Kvety a lúče horiacich sviečok symbolizujú predovšetkým úctu a spomienku. Spomienku, ktorá má osobitného a jediného adresáta. Tých, ktorí už nie sú fyzicky medzi nami, ale naďalej majú svoje miesto hlboko v našich srdciach. Aj napriek nepriazni počasia sa v predvečer sviatku všetkých svätých stretli členovia občianskeho združenia Za život a ich rodinní príslušníci. Pietným miestom v Urnovom háji, zaplnenom symbolmi nostalgie a smutku, odznela báseň o atmosfére cintorína, recitovaná pani Annou Antalovou. Tu vystriedali prívetivé slova príhovoru pána Rudolfa Šuňa o plynutí času, o človeku, o živote, jeho krásach i útrapách. Na záver na znak úcty položili k pamätníkom kvety a venovali tomuto miestu ticho, pokoj a vďačnosť pre vieru človeka, ktorého sme milovali.